Čaute všetci, vítam pri tomto videu, máme kasečka a môžeme ísť na to. Dnes budem hovoriť o fyzickej bolesti. Napriek tomu, že sa volá fyzická, existuje len v našej hlave. Je to výplod nášho mozgu tak, ako všetky ostatné pocity. Ten takto reaguje na signály, ktoré dostáva od receptorov bolesti. Účelom bolesti je nám oznámiť, že niečo nie je v poriadku. Podľa jej intenzity môžeme určiť závažnosť tohto varovania. A práve to je tá vec, ku ktorej sa chcem dneska dostať. Bolesť je len varovanie. Ak ste sa niekedy ako mali bicyklovali, určite vás varovali, že môžete spadnúť. Účelom tohto varovania nebolo to, aby ste sa už ďalej nebicyklovali, ale to, aby ste si dávali väčší pozor. Možno vás to prekvapí, ale s bolesťou je to podobne. Potom, ak dostaneme varovný signál, sa musíme rozhodnúť, či máme prestať v tom, čo robíme. Ak nie, musíme byť pripravení znášať následky. Nikdy by sme sa však nemali nechať bolesťou ovládnuť. Ak si poviem, že ísť do lesa s kamarátmi mi stojí za to, aby ma na druhý deň bolelo koleno, tak prečo neísť? Len potom nesmiem byť na druhý deň prekvapený, keď sa tak naozaj stane. Často bolesť značí, že ubližujeme svojmu telu, a teda je potrebné si vždy uvedomovať následky svojich činov a poznať svoje možnosti. Treba si učiť hodnoty. Ak mi niečo za tú bolesť stojí, v tom prípade táto bolesť nie je hranica, ale iba prekážka na mojej ceste. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Budem rád za vašu konštruktívnu kritiku a názory dole v komentároch. Zatiaľ sa majte.